ste ticho, jak toto. Dobre, tak vítajte, keďže je presne 12 a nemáme veľa času, tak nebudem otáľať. Vítam vás na prvej prednáške. To som minule vysvetľoval, že toto bude taký úvod a tá predtým to bola taká pomimo. Mali by sme, alebo môjim cieľom je, že trošku sa zamyslieť nad tým, že ako učíme, či to je v poriadku v roku 2025 učiť tak, ako učíme, či sme spokojní, či sme nespokojní. A dneska skúsim vás trochu viac donútiť, že použijeme to slajdo. A je tam taký hashtag, sa prihlásite cez UAMT. Dobre? Tak prvá taká otázka, na ktorou sa aspoň ja teda zamýšľam, že kto je vlastne náš zákazník. Hej? Máte veľa služieb, ktoré sú jasne definované, je tam zákazník, je tam poskytovateľ služby, poskytovateľ dostane peniaze, zákazník platí. Tuto to také jednoduché nie je a navyše vlastne máme aj veľa takých povier, mýtov, hoaxov okolo vzdelávania, že skúsme sa na to nejako pozrieť. Takže začal by som najprv tými faktami a poverami. V medicíne viete, že je evidence-based medicine, to znamená, že medicína založená na dôkazoch. My sme tu vlastne skoro všetci, aspoň si myslíme, že sme vedci, tak tiež by sme mohli skúsiť sa občas pozrieť na čísla a na to, či niektoré tvrdenia sú alebo nie sú pravdivé. V tej oblasti vzdelávania sa za posledných, 10-15 rokov strašne veľa zmenilo. Práve preto, že máme moderné technológie, napríklad neurológovia začali skúmať, čo sa deje pri tom procese vzdelávacom. Takže napríklad Jan Stránsky hovorí o tom, že vlastne sme si všeličo mysleli, ale teraz vďaka neurológii to vieme, že to robíme dobre, respektíve, že niečo robíme zle. No a k tým všelijakým fámam, hoaxom a nevedeckým je napríklad také tvrdenie, to by sme mohli hneď skúsiť. Je také, že na Slovensku sa na vysokú školu, však nemáme príjmačky, dostane sa tam každý, kto chce. Počkajte, to musím to zapnúť. Tak skúste, máte tam len dve možnosti v tom slajdu, či si myslíte, že je to pravda, alebo že to není pravda. Normálne je Slido a tam je ten hashtag UAMT, iba stačí zadať. Ja by som už hneď išiel ďalej, ale jeden zo spôsobov zvyšovania kvality je aj mentoring a moja mentorka mi napríklad hovorí, že neviem pracovať s tichom, takže chvíľku vás nechám, aby ste to vyplnili. Fajn, to ma teší, už tu mám 85%, s týmto súhlasí. To je super, ďakujem vám za túto kladnú odozvu, pretože to nie je pravda. Hej. Tomuto tvrdeniu v rámci Slovenska verí zhruba 75% opýtaných, čiže 3/4 ľudí si to myslia, ale napriek tomu to nie je pravda. Na vysokú školu sa na Slovensku nedostane každý, kto chce. Hovorí sa tomu, že medzigeneračná mobilita, v podstate u nás chodí na vysoké školy chodia len deti alebo mládež z tých rodín, ktoré majú rodičov s vysokoškolským vzdelaním, možno so stredoškolským. Ale ak nemajú ukončené stredné vzdelanie, tak tam na vysokú školu ide iba 5% a na tom sme veľmi zle v rámci Európy. To znamená, že u nás vysoká škola nefunguje ako ten výťah, ktorý by tie decká z tých horších podmienok dostal do lepšej spoločnosti, keď to tak vulgárne poviem. Už ďalej vás nejdem trápiť s anketou, ale také typické tvrdenie, ktoré často uvidíte aj v médiách a možno aj my sami tomu veríme, že máme málo absolventov technických odborov. Opäť nie je to pravda. V rámci Európskej únie alebo v rámci nejakých takýchto priemerov tak máme porovnateľný počet absolventov technických odborov a naopak v humanitných spoločenských vedách máme podpriemer. Hej? Čiže tie reči, že generujeme samých sociológov a politológov, no akože možno, že akože o tej užitočnosti sa môžeme baviť, ale rozhodne nie sme nikde mimo a máme ich práve že ako keby málo. Navyše, my máme jeden špeciálny faktor v rámci Európy, že okrem technických odborov, ktoré sú tu, sú
sú dve najlepšie technické školy v Česku. Hej, tam je 23 000 slovenských študentov študuje v Čechách, čiže hej, my tu máme koľko mechatronikov do roka 20, 50 možno. Hej. V Čechách ich študuje 2 500 mechatronické odbory. Takéto mýty a takéto nie úplne overené veci fungujú aj v samotnej pedagogike alebo v tom, ako učíme. Určite ste videli možno niekedy takýto graf. Hej, že čítanie to je najhoršie, počúvanie najlepšie, keď niečo simulujete a pracujete v skupine a tak ďalej. Veľmi populárny obrazok, akorát, že vôbec nie je platný. Nikto toto nikdy nedokázal, neexistuje žiadna štúdia k tomuto. Akože máme nejaké také vlastné skúsenosti, že áno, keď niečo ohmatám, je to lepšie, ako keď si o tom len prečítam, ale trebárs tie čísla sú úplne, že vycúcané z prsta. Tak sa vráťme teraz ešte k takým tým problémom, ktorý nám robí ten náš zákazník. Tak štát platí, hej, takže podľa tejto jednoduchej logiky by štát mohol byť náš zákazník. Ja si nemyslím, že celkom je, ale tým, že platí, tak si osobuje proste do nás rýpať a mať nejaké požiadavky. Hej, ako keď prídete k holičovi, chcete to nakrátko, tak štát chce, aby sme napríklad zvýšili efektívnosť štúdia, chce, aby sme napríklad zverejňovali videozáznamy z prednášok a poskytovali ich študentom. Čiže štát všeličo chce. Štát chce napríklad aj to, aby sme v tých silaboch vyplnili výsledky vzdelávania. To je niečo, o čom teda neviem ako vy, ale ja som o tom nemal ani páru. Jediná inštruktáž bola, že to, čo sme mali, že obsah predmetu, tak zmente to tak, aby tam boli slovesá. Hej? Že namiesto mikroprocesory, čo som mal v obsahu, tak napíš tam, že študent bude vedieť o mikroprocesoroch. Ale to tak vôbec nie je. Hej, tie výsledky vzdelávania sú pomerne dôležité. Opäť je to, akože my sme vlastne pedagogickým vzdelávaním neprešli, čiže nemáme ani tú terminológiu, ani tie pojmy, ale keď si dobre zadefinujete výsledky vzdelávania, tak potom si vlastne veľmi ľahko zodpoviete na otázku na konci semestra, že čo mám tých študentov skúšať. No skúšať ich mám to, že či splnili tie výsledky vzdelávania. A keď si dám do výsledkov vzdelávania, že študent počul o tom, čo sú mikroprocesory, tak toho asi ani nevyskúšam. Hej, tak počuli ste? No, tak to je subjektívna otázka. Poďme na firmy. Firmy si osobujú veľmi silný hlas, že teda oni chcú tých našich absolventov, oni sú v úplne inej pozícii, pretože ani neplatia, ani sa toho vzdelávania veľmi nezúčastňujú. A napríklad, hej, jak sa to volá, Republiková únia zamestnávateľov napríklad už niekoľko rokov tvrdí, že máme málo tých technických, každý si tu študuje, čo chce, treba do toho zaviesť poriadok. Vidíte, že to pravda celkom nie je. Je trebárs aj taká myšlienka, že však firmy najlepšie vedia, čo máme tých študentov naučiť. Veď oni ich potrebujú. No, ja mám celkom dosť skúseností s tými firmami. A tí, čo ste so mnou robili tie kurzy pre Schaeffler, tak vidíte, že to nie je jednoduchá otázka vypáčiť z nich informáciu, že čo vlastne chcete, aby sme ich naučili. A pohybuje sa to na škále od naučte ich C++, Simatic S7, najlepšie rad 212 alebo koľko, hej, AutoCAD 4.7, úplne konkrétne veci chcú. Až po ten opačný extrém, že to je jedno, čo ich naučíte, ale my potrebujeme, aby vedeli komunikovať v angličtine, aby vedeli pracovať v tíme, dodržiavať termíny. Je to proste, nie je to pravda, že firmy vedia. Hej, firmy majú veľa požiadaviek a je to asi na nás, aby sme vybrali, že čo je dôležité a čo nie. Pretože predsa len si myslím, že naozaj ten zákazník je študent, aj keď neplatí, aj keď o tom obsahu možno veľa nevie. Takže pozrime sa na obrázok, že koho vlastne učíme. Keď nič iného si z tohto dnešného môjho preslovu nezapamätáte, len tento jeden obrázok, tak ja budem spokojný. Poznáte, čo to je, hej? Gaussova krivka. Keď som ja končil v 80. rokoch, tak na vysokých školách v Československu študovalo vtedy asi 10 až 15% populácie. To sú tam možno maximálne posledné 2 dieliky z tej Gaussovej krivky. Dnes študuje na Slovensku zhruba 40 až 46% populácie, čiže to sme tam v polovici.
Ak si myslíte, že to isté, alebo tak isto, ako sme učili tých 10%, že tie isté metódy a spôsoby budú fungovať aj na tých 40%, tak vlastne veľa šťastia. Proste to jednoducho neexistuje, nejde to. Tí študenti, ktorí sú tam hore, prečo ma to vlastne začalo zaujímať? Mňa napríklad napadlo, že však pozrime sa, ako učia na MIT alebo na ETH v Zürichu. Že však tam musia mať tak premakané metódy. A tam stojí chlapík pri tabuli a píše si tam niečo, nik tomu nerozumie a všetci sú s tým spokojní. No prečo je to tak? Lebo on má tých 0,1, možno že 2% populácie, kde nech s tými študentmi robíte čokoľvek. Oni sú tak inteligentní, že oni si to nejak preberú, doštudujú, oni to zvládnu. Hej? Ale my máme proste ten stred, to IQ 100, 110, 120, to je tá majorita, čo tu máme. A jednoducho tam nemôžete povedať, že oni si nejak poradia. Hej? My musíme im podávať pomocné ruky, musíme skúšať všeličo, čo možno, že v našich starých čias ani nebolo potrebné. Čiže toto je veľmi podstatné. A ešte jedno číslo. V tých 80. rokoch, tých 10 až 15% populácie, to bolo 150 000 ľudí v absolútnych číslach. Dnes tých 40%, čo študuje na slovenských vysokých školách, je takisto 150 000. Hej, proste populačná krivka išla dole, čiže my ani nemáme z čoho vyberať. Hej, že teraz si povieme, že tak zavedieme prijímačky, zavedieme neviem čo, prísne podmienky a budeme tu mať zase toľko. Nebudeme, lebo ich nemáme odkiaľ zobrať, oni už nie sú. Proste Slovensko vymiera a tým pádom musíme vyberať z toho, čo máme. Veľmi často počujeme také, že proste tí študenti, čo sem chodia, to už není to, čo bývalo. No, nie je to pravda. Robíme takéto workshopy pre Green Power, tí študenti zo stredných škôl, ktorí sa toho zúčastnia, sú neuveriteľne šikovní, ale na tejto škole neštudujú. Študujú v Prahe, v Brne, v Zürichu, niekde inde. Čiže na stredných školách tá situácia nie je taká istá ako u nás. Tým, že od nás každý rok odíde 20 až 30 tisíc stredoškolákov, maturantov študovať von, tak to je vlastne to, čo študovala tá špička volakedy tu. Čiže my už sme, nie len, že sme posunutí na tej Gaussovej krivke doľava, ale my ešte aj tú špičku nemáme. Hej? My máme naozaj už len tie veľké čísla. To je vidno aj na tomto obrázku. Maturita z matematiky z tohto roku. Hej? Ak si myslíte, že červení panáčikovia sú jednotkári, tak nie. Červení panáčikovia sú tí, ktorí nematurovali z matematiky. Modrí sú to, čo mali jednotku, zelený dvojku, žltý trojku. Čiže opäť, ak si myslíme, že my jednoducho môžeme stále počítať túto derivácia všetko presne tak, ako sme robili pred 20 rokmi, tak jednoducho to nebude s takýmito študentami fungovať. Plus, zase z mojich dotazníkov, chceli ste študovať náš študijný program, automobilovú mechatroniku, no skoro štvrtina je tam, že proste ani tu nechcú vlastne byť. Čiže aj vec tej internej motivácie je dosť otázna. A ešte teda si posťažujem, vylejem si srdiečko, svet není férový. Zoberte si, keď robíme deň otvorených dverí, my sa tam môžeme rozkrajať, svetielka, neviem čo, aplikované informatike stačí rozhodiť letáky a oni sú vysmiatí v pohode, oni majú študentov dosť. No, není to fér, no, čo narobíme. Dobre, v tej ďalšej časti by som chcel teda skúsiť povedať, že v čom je problém s tým vzdelávaním študentov. Jeden problém je nejaký rozdiel medzi konkrétnym a abstraktným. Hej. Veci, ktoré my tu učíme, sú veľmi často vysoko abstraktné a na to, aby študent abstraktné veci pochopil, opäť, hej, tá Gaussova krivka. Ak sme úplne vpravo, nemajú problém s abstraktným myslením. Ale my tu máme študentov, ktorí proste to, vyzerá to fakt tak blbo, ale to IQ není úplne akože najvyššie. Voľakedy sa hovorilo, že na vysokej škole máte mať, akože na vysokú školu má každý, kto má IQ aspoň 120, ale my už sme tam neni, hej, my už sme okolo 100. A tam abstraktné myslenie môže robiť veľký problém. Hej, voľakedy matematika boli, že počítali ovce, počítali jablka a keď potom prišlo to, že si to formalizujeme, tak mali ste na čom stavať, mali ste vlastne pod tými abstraktnými vecami nejakú konkrétnu predstavu. To isté je dneska v počítačoch, hej, alebo v informatike a veľmi to súvisí s tým, že môžeme zobrať takúto definíciu, že toto sú dáta, ale keď toto poviete človekovi, nejakú definíciu, ktorú vlastne on dovtedy v živote nemal, tak
proste si nahradí jeden abstraktný pojem 10 inými. Nemá na čom stavať. Čiže preto tie počítače v minulosti takisto boli veľmi fyzické, hej, boli hmatateľné. Hej, to sú programátorky na ako proste ste celý deň prekáblovali a tým ste naprogramovali nejakú jednu rovnicu, takže bolo to naozaj veľmi fyzické. Dneska, hej, robíte v nejakom Google Colabe, tam neviete, kde ten počítač existuje, niekde virtuálny, boh vie, kde v nejakej serverovni, neviete, hej, úplne virtuálna vec. Čiže jedna z vecí, ktorú by sme mohli zlepšiť, je poskytnúť tým študentom nejakú reálnu vec, hmatateľnú, vždycky nejaké reálne príklady zo života, na ktorých môžu potom tie abstraktné myšlienky stavať. No a už sa dostávame teda k tej lepšej časti, ako učíme. Je rok 2025. Hej. Ako učíme? Toto musím vysvetliť. Tento obrázok vznikol tak, že som dal vygenerovať umelej inteligencii obrázok staršej profesorky, ktorá nudným spôsobom prednáša tak, že číta zo skript a stojí pred študentami. A ono mi to vygenerovalo pani prodekanku Vrbenskú. Neviem, či si niektorí pamätáte. Akože ja keď som ten obrázok pozrel, mňa skoro akože šláhlo, že to je presne ona. Ona takto vždy stála pred tým pultikom, doniesla si skripta, tie zelené, ktoré mala, a takto ich čítala. Hej, prvú prednášku, ešte v mojich čias, prvú prednášku sme na to len tak pozerali, nás to bavilo. Druhú prednášku sme si doniesli tie isté skripta, kontrolovali sme, že či aspoň niečo preskočí. A od tretej prednášky už proste si tam každý robil niečo iné, lenže ona robila prezenčku, tak sme sa museli chodiť. Čiže toto asi v roku 2025 nie je dobrá metóda. A ja som si to uvedomil trošku, aj keď boli tie covidové prednášky, že vlastne či naozaj v roku 2025 máme robiť prednášky, cvičenia, či prednáška má byť tak, že tam jeden človek stojí a niečo rozpráva, ako ja teraz. Lebo keď vieme cez COVID nahradiť tie prednášky videom a to video nás nahradí, tak jednoducho, keď ten štát si začne počítať, koľko stojíme, tak si povie, že tak choďte všetci preč a budeme sa učiť iba z video nahrávok. A takisto teda som si začal hovoriť, že dobre, tak asi by tí študenti mali mať na tej živej prednáške niečo, čo na tom videu nie je. Hej, aby to bolo lepšie. Hej, lebo ak sa naozaj dáme nahradiť videom, to video už dneska nám umelá inteligencia vygeneruje na všetky prednášky, čo tu máme a budeme tu zbytoční. Čiže asi aj toto je tak na zamyslenie. Teraz tu mám zo pár zlých príkladov. Toto v Lani napríklad naši študenti, tam ešte bola tá kriedová tabula, počítali elektrické obvody. A som sa ich pýtal henty, že čo tam sedia s tými kalkulačkami. A oni mi hovorili, že oni kontrolujú všetky medzikroky, aby dostali správny numerický výsledok na konci, lebo podľa toho sú hodnotení. No, akože mňa to dosť zaskočilo, lebo ja si myslím, že v tomto storočí by o mnoho lepšie bolo učiť sa elektrické obvody nie numericky počítať, ale nahodím to do nejakého simulátora a kladiem si otázky, čo sa stane, keď ten kondenzátor bude väčší, keď bude menší. Veď akože to sú veci, ktoré môžeme dneska robiť a ktoré by nikto nerobil vtedy, keď to má rátať ručne. Hej, keď to vyrátam už konečne celé ručne, tak ma ani nenapadne celé to zopakovať len preto, aby som zistil, čo sa stane, keď ten kondenzátor je väčší. Ale teraz to môžem veľmi jednoducho urobiť. Čiže toto je tak na zamyslenie, že či fakt ešte musíme počítať ručne na kalkulačke nejaký výsledok a ešte na písomke kontrolovať, či je naozaj správny, keď máme úplne iné nástroje a aj tie nástroje reálne vieme použiť. No to je druhá vec, to nie je u nás, aby som nekadil len do vlastného hniezda. Prvákov v Brne učia prechodové deje v RC obvode a to, čo vidíte tam vpravo, k tomu je asi taký komentár, že toto si opíšte a keď budete mať v letnom semestri matematickú analýzu, tak to aj pochopíte. Opäť, hej, akože, jaký to má zmysel toto? Dobre. Takže to boli len také príklady, že nie všetko robíme úplne ideálne, že naozaj máme priestor na zlepšenie. No a teraz je veľká téma, že kvalita vzdelávania. No a otázka je, že čo je vlastne meradlo
meradlo kvality. Väčšinou my si tak hovoríme, že však skúška, nie? Na skúške uvidím, že či som to zvládol alebo nie, tak k tomu mám pár slajdíkov k tej skúške, že vlastne čo skúšame. A vidím to vlastne aj z toho, čo mi teraz Janko dneska hovoril, že ak tá písomka z matiky dopadáva, tak čo to má byť skúška? Má to byť IQ test. To znamená, že majú tam byť v teste také otázky, že kto má trošku vyššie IQ, tak vyškrká tie nesprávne odpovede a čo mu ostane je správna. Má to byť rýchlostný test, že proste máte na to 45 minút a čo stihnete. Alebo chceme testovať, čo si zapamätali, respektíve čo pochopili, prípadne ako dokážu aplikovať poznatky na niečo nové, čo sú také dosť zákerné skúšky, že tam im vlastne dáte niečo, čo vôbec nikdy nevedeli. No moja odpoveď je, že vlastne mali by sme testovať, ako sme splnili tie vzdelávacie ciele, ale není to jednoduché, to si zase nemyslíte. Plus teraz máme, podľa ECTS má výsledok skúšky vyzerať takto. Hej. To je zase zvonku nejaký tlak, že takto máte skúšať. Moje skúšky vyzerajú takto a ja som rád, lebo ja mám pocit, že tak ja som ich niečo naučil, hej, ja som ich potlačil, lebo v princípe toto je opäť, hej, to je nejaká Gaussová krivka, no tak v podstate nemusím robiť skoro nič, hej, podľa tej Gaussovej krivky sa oni rozdelia aj sami. No ale takéto ideálne to nie je. Tam tie dve hore, to som zobral z Brna, aby sme mi nevyzerali tak zle. Akože, to som si zase uvedomil, keď robíme tie kurzy pre Schaeffler, pre komerčného partnera, že jednoducho, keby sme učili tak, ako je tam hore, že proste všetkých vyhodím zo záverečného testu, že nikto nič neurobil, tak asi by sme nedostali zaplatené, pretože vlastne sme neurobili tú robotu, na čo sme tu. Takže opäť, tá skúška nám predsa len niečo hovorí a takéto výsledky skúšok asi nie sú, no asi by sme sa mali nad tým zamyslieť, že jednak, či fakt sú tí študenti takí blbí, alebo či my sme si nenastavili tie ciele zlé a či neskúšame náhodou niečo úplne iné, ako sme učili celý semester. Prečo také výsledky? Opäť nezobral som naše príklady. Prvá by vám mohla byť blízka. Prenosová funkcia systému, je systém stabilný, áno alebo nie. Čo myslíte, čo je správna odpoveď? Máme tu aj teoretikov. No, správna odpoveď nie je ani jedna. Hej? Správna odpoveď je tretia, je to systém na hranici stability. Akože na tomto chceme vyhadzovať študentov, na takýchto akože otázkach, alebo z inej oblasti C-čka, hej, čo sa zobrazí, je tam hviezdička, proste toto v živote nikto ani nepoužije, len je to dobré na to, aby sme pomúčili tých študentov, aby sme im dokázali, proste ste blbí, nič neviete. Dobre. A máme tu ešte navyše nový faktor, o ktorom sme sa vôbec doteraz nebavili, to je umelá inteligencia. Pýtal som sa študentov, máme zo pár skupín. Jedna skupina sú takí tí hrdí, že proste nie som tak blbý, aby som musel používať, to sú tí modrí. To ma celkom prekvapilo, ale fajn. Potom sú tí, ktorí to skúsili, to je u prvákov, ja stále sa teda o tých prvákoch bavíme. Hej. Veľmi správne a veľmi rýchlo pochopili, že im to je na nič, tá umelá inteligencia, keď ju nevedia použiť správne, lebo sa ich spýtate sa ChatGPT na nejakú definíciu, on vám nejakú definíciu dá. Ale vy keď neviete, ešte ste ten prvák, tak vy neviete, či vám povedal dobrú alebo zlú. A najviac sa mi páčili tie zelené. Vlastne nám tí študenti aj pochopili, že ako sa dá s tou umelou inteligenciou užitočne pracovať. Napríklad, ja som im dal nejakú vzorovú skúšku z minulého roku, tak ju hodili do ChatGPT a nech proste vygenerujú mi ďalšie otázky, pomocou ktorých sa pripravovali. Čiže dá sa to vlastne využiť naozaj užitočne a dá sa to využiť aj pre nás vhodným spôsobom. Že nemusíme teraz riešiť, že či tú bakalárskú prácu napísal alebo nenapísal ChatGPT, či tú písomku riešili, ale vieme to využiť aj celkom užitočne. No a dostávame sa teda k nejakej záverečnej časti, že čo je toto efektívne alebo čo je to kvalitné učenie. Mali sme tu teraz nedávno takého hostia z Holandska, hej, a keďže on pracoval na ústave, ktorý vyslovene to má v náplni tú kvalitu, tak ma veľmi prekvapila jeho odpoveď, že on vlastne nevie zadefinovať, že čo je to kvalita. Že vieme len tých top, hej, to sú tí učitelia, ktorí dostanú potom ocenenie učiteľ roka. Vieme ten spodok, na ktorého sa všetci šťažujú, ale že to medzi tým to je strašne široké.
Napríklad tuto v jednom článku je vlastne také hodnotenie mnohých kurzov a vyšlo im, že vlastne to je mnohodimenzionálny problém. Hej? Že proste máte tam vektor od tej samotnej odbornosti, ako zaťažíte študentov, aké im dávate úlohy, ako urobíte skúšku, je tam aj ten entuziasmus samotného učiteľa, čiže je to mnohosmerný, mnohovektorový problém. Tak ideálne by bolo samozrejme mať všade maximum, ale to sa asi nedá, hej, sme len ľudia, tak každý máme aj svoje chyby. Ale vidíte, že vlastne v mnohých smeroch sa dá všeličo vylepšovať a prispieje to k tomu celkovému obrazu dobrému. Takže vlastne preto to boli také, akože prečo by sme sa vlastne o tomto mali baviť. Ak ste so svojou pedagogikou úplne spokojní, že akože nechcete ani nič meniť, ani nič, tak toto akože není pre vás, takéto meetingy. Ale ja osobne som cítil dosť veľké také rezervy. Vidím, že tí študenti nekomunikujú, že tam spia na tej prednáške, čiže nejak som sa teraz tomuto začal venovať, že ako to zlepšiť. No a okrem iného nám to vlastne prikázala aj tá VSK, že sa tu máme sami vzdelávať a zlepšovať. Neviem čo, tak celkom sa to hodí. Takže o čom by sme sa mohli baviť na takýchto stretnutiach, ak teda vás to zaujíma a baví. Máme to zase na slajde, môžete si zaškrkovať nejaké témy. Teraz to musím dať naspäť. Čo mňa tak nápadlo, sú tam zatiaľ také, ktoré by som vedel niečo o nich povedať. Nie je možno ja, ale niekoho na nich zohnať. Čiže je to napríklad, môžeme sa pobaviť o hybridnej výučbe. Hej, to mali vlastne tuto naši kolegovia u pána dekana celkom peknú prezentáciu. Ja si myslím, že by si zaslúžilo, aby ste ju videli aj vy. Že či, to čo som hovoril, hej, že či naozaj stáť tuto a prednášať 300 ľuďom proste ten jednosmerný prenos informácií, či to v dnešnej dobe to bôž na všetkých predmetoch, veď každý predmet je iný, či sa to hodí alebo nie. Potom ako vedieme diplomantov. Hej. Ja som prešiel od takého, že proste si píšem nepíšem si nič, študent príde, spomenieme si, že čo, cez nejaké poznámky, až minule mi Ľuboš Chovanec ukázal veľmi peknú metódu, ako viesť diplomantov a preniesť zodpovednosť na nich. Môžeme sa pobaviť o nástrojoch. Či využívate ICE, či viete jeho funkcionality. Ja som teraz celkom spokojný s tým Google Classroom for Education. Hej. Vyzerá to tak, že ako keby som to používal len ja, ale napríklad prváci majú všetky predmety v Google Classroom. Som pozeral, 5 predmetov tam majú a všetci to používajú. Môžeme sa pobaviť, urobiť si jeden meeting alebo aj viacej o tom, ako používať umelú inteligenciu vo výučbe. Bola tu nejaká snaha, že či chceme tímové projekty, o tom sa tu môžeme baviť. Prípadne ja som dal pánovi dekanovi taký návrh, lebo stále chcel nejaké takéto aktivity. Hovorím však, prečo akože ja? Však máme tu vždy každý rok učiteľ roka, tak nech nám nejaký učiteľ roka príde povedať, že ako sa stať učiteľom roka. Takže, a prípadne v tom slajde sú aj, že questions, tak ak máte nejaký iný námet, že o čom by sme sa mohli baviť, kľudne. Všetko, či nie? No, tuto je napríklad, že ak to niekoho... Ešte jedna taký disclaimer musím dať, že ak sa rozhodnete zaoberať zvyšovaním kvality svojho vlastného predmetu, tak to rozhodne nie je zadarmo. Hej, stojí to neuveriteľne veľa času. Niektoré veci, ktoré som sa snažil, hlavne tie aktivizačné metódy, to proste není tak, že pripravím si slajdy, ale je to veľa experimentovania. Nie všetko sa darí, ale dávam to, aspoň mne to teda osobne dalo taký lepší pocit, aj lepší kontakt s tými študentmi. Takže možno, že to stojí za to. Jedna z vecí je teda, že si všeličo treba začať študovať. Nehovorím, že toto som zrovna všetko prečítal, ale nejaké myšlienky sa tam našli. Jedna z možností je aj zavolať niekoho, kto vlastne tú pedagogiku vyštudoval, kto tie nové metódy vie. Neviem, či ste zachytili, napríklad na chemickej robia teraz také prednášky. Jedna matematikárka tam robí také, že ako ona vlastne pracuje so študentmi, ako tú monotónnu dvojhodinovú prednášku rozbila na nejaké menšie časti, ako to doplňa s videom. Kľudne by sme ju mohli napríklad zavolať.
A to som vlastne asi na konci. Hej, tak, dobre. Môžete mi tam dať ešte aj hviezdičky, ale môžeme sa samozrejme aj porozprávať. Takže, neviem, máte nejaké čokoľvek? Tak som to stihol za pol hoďku nakoniec. No? Áno, hej, ja to mám u prvákov presne kvôli tomu, že oni sú tam masa a ono to naozaj nie je úplne triviálne, keď ste prváčik, hej, úplne ledva sa tu orientujete a teraz zdvihnúť ruku a niečo sa spýtať, to slajdo je celkom pomáha. Akurát, že je tam limit v tej zadarmo verzii iba na 3 veci a zase toto není podľa mňa problém spraviť nejakú apku, hej, že veď nepotrebujeme extra nič z toho, čiže toto by sme vedeli si možno spraviť aj nejakú jednu apku, hej, že prihláste sa na túto stránku a tam si, neviem, no. Možno aj existuje niečo, no. Ale ináč je to, áno, ale je to dobré, hej, akože, že naozaj, no takto, sú to, u prvákov je to tak, že prvé 4-5 týždňov tam píšu, že či mám radšej rezeň alebo rýžu, či fandím DAC, Dunajská Streda alebo Slovanu, proste píšu tam úplne kraviny, ale je to strašne málo študentov a zistil to, najprv mi to vadilo, som si že ja sa na to vykašlem, na takúto blbosť, ale v tom slajde sa dá dať páčiky hore aj dole a tieto otázky získali teda, že 100 tých páčikov dole. Čiže proste je tam 10-20 ľudí, ktorí potrebujú na seba strhnúť pozornosť, ale tým ostatným to vadí. Čiže sme si o tom trošku rozprávali na jednej prednáške a akože ten pomer je o mnoho lepší a pribudli tam naozaj otázky také, že niečo nestihol a už sa občas aj normálne spýtajú, že sa mu to nechce písať, tak sa rovno spýta, že prečo ten tam je toto. Lebo áno, prváci naozaj majú problém s tou komunikáciou. Plus teda je to generácia Z, Gen Z, ktorá vôbec akože nekomunikuje, takže... Ale to je vlastne tiež jedna z našich úloh, že vlastne trošku ich naučiť aj tej komunikácii takej na tej odbornej úrovni, hej, že nie, že si posielame smajliky, ale že naozaj položiť otázku, dostať odpoveď. Áno, ale to není prvý rok, to je... Akože nemôže teraz všetky generácie sa vyhovárať na toto. No dobre, ale terajší prváci, je 2025, tak tí boli na základke cez COVID. Akože áno aj nie, no. Tak. A zase, hej, ja nemám úplne rád tieto Gen Z, akože celá generácia, lebo fakt sú tu študenti, ktorí sú komunikatívni. No, k tej komunikácii mám ešte jeden komentár. Všimnite si, kde ste si všetci sadli. Hej, a toto je problém. Hej. Volakedy tí najlepší študenti sedeli vpredu, ale teraz vpredu sedieť nebudú, lebo proste nechcú mať takto hlavu zalomenú do pravého uhla. Čiže tým pádom my sme tu prišli o nejaké 3-4 rady, no tu nie, ale v tých 300, hej, prvé 3 rady v podstate sú prázdne a naozaj potom akože plus je tam hentá veľká bedňa, čiže vy stojíte jak nejaký komunistický páprda za takým týmto a komunikujte s nimi. Hej. Čiže naozaj to treba výjsť, hej, takto chodiť medzi nich a potom tá komunikácia je trochu lepšia. No ja viem, to... Však nech ide. Kde sú? Ale není tam nikto. Tak si mal rezervovať. Ešte niečo? Kľudne. No, podstatné je, že či teda toto chceme v tom pokračovať. No nie, že pán riaditeľ povie, že chceme. Nie všetky, ale vytipované, ktoré pre nás majú zmysel naplňať. Áno, pretože sme sa nejako zaviazali, aby sa na to financie sme ich niektoré plnili. Takže toto bola jedna z tých možností, ale bavme sa o tom, ako sa naozaj posúvať vpred. Áno.
Um, hej, hej. No, akože, keď chodím na tú chemickú, a tam je ináč vidno naozaj dosť taký rozpor, že je tam veľa tých, akože, ja neviem, no poviem to vyslovene tak škaredo, že je tam veľa tých starých, čo na každú, čo tam tá pani hovorí, a toto oni nepochopia, oni sú sprostí a neviem čo, že je tam istá taká vyhorenosť a rezignovanosť a na druhej strane chodia tam aj mladí doktorandi, ktorí povedia, že no ale my sme skúsili toto a fungovalo to a tí starí, akože ale to je blbosť, hej, že na toto by som si fakt chcel dať pozor, lebo ja cítim, aj mne niektorí doktorandi dávajú celkom dobrú spätnú väzbu, treba z nácvika, že aby sme tých mladých my starí nezabili tou. No. No, však. Áno. No, tak super. No tam to majú takú 4-4 také tieto a jedna matikárka hovorí, že treba akože čo vložiť do tej prednášky, aby si s tými študentmi mal... Nie, takáto prednáška, jak toto moje. 4 také. Môžeme ju buď zavolať, alebo niečo také. Hej, tie piatky, no. Dobre, no tak idem vypnúť nahrávanie, ale ty tu máš aj študentov? Dobre, tak pokračujeme kľudne na budúce.